Zdravíme divákov Real Studio.sk, moje meno je Lukáš. A moje meno je Filip a vítajte pri tomto vlogu. Konečne. Takže... Dnes je celkom pekný podvečer. Presne. Tak. Tu mi pristaň, oci, tu som, oci, tu pristaň, tu. Áno. Asi ste si všimli, že na našom kanáli nevychádzajú už tak často videá. Preto sme vytvorili nový kanál s názvom Real Studio Gaming, kde budú vychádzať videá až 3-krát do týždňa. 2-krát do týždňa. Hej, však áno. Všetko nám tu kazí plány. Už by mohol aj niekto spolupracovať, konečne. Na tomto hernom kanáli môžete vidieť rôzne let's play, rôzne zostrihy z hier. Tak keď máte radi hry, tak si kliknite do popisku, tam bude herný kanál. Áno, Čas na cukríky. Pokračujeme! Neskôr budeme natáčať aj spoločné video multiplayer, kde uvidíte, ako nám to pôjde spolu, alebo aj nepôjde. Jedno toto spoločné video bude vychádzať z jeho pohľadu a druhé zase z jeho. Shut up. Takže ďakujem, že ste si... Ne, tu shut up. With report speech. Reported beach, hej, keď už. Takže ďakujeme, že ste si pozreli tento krátky, rýchly vlog, dúfam, že sa vám páčil. Každý like, koment, odber poteší a uvidíme sa pri ďalšom videu. A hlavne dajte odber aj na náš nový kanál Real Studio Gaming. Zatiaľ, čaute. Čaute. Dali sme to! Áno! This is Real Studio!